Rádio. Vieme o všetkom, čo sa na Liptove deje. El Rádio. Tým celoslovenskej kampane Dojčiť je in v rámci Európskeho týždňa dojčenia predstaví unikátnu výstavu s názvom 4,2. Témou tejto úspešnej výstavy, ktorá putuje po celom Slovensku, je jedinečné puto medzi matkou a dieťaťom od narodenia až po prirodzené odstavenie. Názov výstavy má poukázať na fakt, že priemerná doba dojčenia vo svete je 4,2 roka. Po Liptovskom Mikuláši a šali prebehla vernisáž výstavy aj v Liptovskom Hrádku. Uskutočnila sa v pondelok 7. októbra v kaviarni na Biznerovom námestí. Organizátorkou akcie je Adriana Kráľová, ktorá pôsobí aj ako poradkyňa pri dojčení. Opýtali sme sa jej, ako vznikol nápad zorganizovať takéto podujatie a ako prebiehala príprava. Nápad vznikol na základe kampane Dojčiť je in, ktorí sú vlastne hlavným organizátorom na Slovensku. A keď nejaká poradkyňa pri dojčení sa rozhodne organizovať výstavu v nejakom meste vo Slovensku, tak si zabezpečí priestory, sponzorov a v podstate je to už len na nej, kde výstavu zrealizuje. Výstava zožala veľký úspech. Všetky mamičky si s veľkým obdivom pozreli všetky fotografie, ktoré ukazujú, ako je dojčenie prirodzené. Odkiaľ však pochádzajú fotografie, ktoré sú vystavené? Fotografie poskytli mamičky z celého Slovenska na využitie v rámci kampane Dojčiť je in. Prievodný text pochádza zo zdrojov ako Svetová zdravotnícka organizácia, občianske združenie Mamila a od doktora Jacka Newmana, kanadského pediatra a svetoznámeho experta na dojčenie. Pozvanie prijali napríklad predsedníčka občianskeho združenia Mamila Viera Červená, poradkyňa pri dojčení Mária Čičková, ktorá študuje psychológiu, a mamičky sa jej mohli pýtať rôzne otázky spojené psychologickým aspektom dlhodobého dojčenia. Pozvanie však prijal aj Robo Pap. Táto dnešná akcia je o tom, aby baby vedeli, že dojčenie pre dieťa to najlepšie. Ja si myslím, že pokiaľ žena môže, tak by mala určite svoje deti kojiť. U nás to tak aj bolo, len nám sa to podarilo do pol roka. V dnešnej dobe možno je to také jednoduchšie, že matky si kupujú tie hotové mliečka, značkové a tak, ale určite je najlepšie to, na čom sme vyrastali aj my. Opýtali sme sa aj niekoľkých mamičiek, čo ich priviedlo na túto výstavu. Chcela som podporiť svojou prítomnosťou túto akciu, lebo sa mi veľmi páči aj myšlienka, aj celkovo tá výstava veľmi pekne zorganizovaná, takže asi preto. Že mne sa páči veľmi myšlienka tejto výstavy 4,2, pretože ja som sama matkou a dojčím 2 deti. Čo sa týka akcie, tak je to naozaj veľmi, veľmi pekná akcia, pretože tie fotky, ktoré tu vidíte, tak sú naozaj neskutočné. Vidíte tie mamičky, že dojčia svoje deti úplne všade, že s tým nemajú problém, a tak by to malo byť, že by nemal byť problém nadojčiť to dieťatko hoci kde. Bola som požiadaná, aby som sem prišla aj, lebo prvú dceru som vlastne dojčila 4 roky a teraz dojčím dvojročné dvojičky, pretože dlhodobo dojčím, tak som to chcela tu aj podporiť. Hlavnou myšlienkou výstavy, ako aj celej kampane, je, aby spoločnosť vnímala dojčenie ako normu, aby sa matky už nemuseli skrývať, aby mohli s pochopením okolia nadojčiť svoje deti kdekoľvek a kedykoľvek. Dojčenie je prirodzené, len spoločnosť na to zabudla. Pre všetkých, ktorých táto myšlienka zaujala, je výstava prístupná približne do 7. novembra. Romana Buganová, El Rádio. El Rádio máte región Liptova ako na dlani. Liptovský Mikuláš, Ružomberok, Liptovský Hrádok.